Čaute, moje meno je The Androids Games a vítam vás pri informačke, ktorej už som si konečne našiel dobrý program na natáčanie, takže budem môcť už natáčať hry. A už to nebudú len vlogy, ale aj natáčanie to bude, tie let's play, čo som vám slúbil. Takže máte sa na čo tešiť. Toto video bude dneska ešte uverejnené, takže keď toto video pozeráte, tak už sa máte na čo tešiť, lebo už tu mám aj inú hororovú hru Ace, takže to bude asi tretia hra, čo budeme hrať, ale najprv by som sa zameral na túto hru Survival Craft, čo je v strede, takže tá bude aj v sérii a budeme sa sústrediť na zameranie hry. Ak toto naozaj video pozeráte, tak dajte like, ak nie, dajte dislike a čaute.